je nejaká tvár. Čo mám ísť bližšie? Ja tá riť jeho, to svieti, ja som sa, že to nejaké svetielko svietia toho riť, lebo ty svietiš. Čo, ale idem popri ťa, prejsť. Nie, prosím ťa, čo ak sa splášia, behne ti pod kolesa, to nie je sranda. Áno, sledujeme preteky jelenia. Ale, Ale aký krásny, ale on nevie, schudne. že toto... Asi otučňuje. To je pecka. Áno, tak cesta do Žiliny je príjemná. Nie, hovorím ti, behne ti možno pod kolesa, nerú. A nie, že by odbočil a už ide. Nie, ešte nie. Ešte nie, a chudák už nevládza, ako toho. Igi, prosím ťa, ako dýchči. On ide, máš sa. Nepredbiehaj ho, lebo môžete naraziť. Ty koksa, to som ešte nevidel.